Serus farmári, ja vás vítam u ďalšieho dielu z našej starej farmy. Od posledného videa som trochu hral za kamerou, to sa nezmenilo nič asi, stále to je zasadzené. Trošku som hral za kamerou, môžeme sa pozrieť, trošku som tu dal dole zo pár stromov, aby boli peniaze na nejakú tú techniku k traktoru. Povedal som, že chceme kúpiť tú vlečku na drevo a minimálne nejakú lyžicu na nakladanie toho dreva za náš super traktor. Čiže na to by som sa dnes vrhol ako prvé a myslím si, že počkať. A nemáme hnojivo tu, že? Nie, to je vápno. Lebo keby bolo hnojivo, tak to hnojivo by sa dosť hodilo, aby sme tu pohnojili to pole. Ja sa len pozriem tu na... Ono máme to pohnojené na prvý, na tú prvú, jak to povedať, úroveň stroh a tá tretia, posledná sa dá tuším až potom s postrekovačom, keď to hnojíte. Nič, sedneme si do traktora, zbehneme, alebo nie, najprv skipneme noc. Ja to zrýchlim čas maximálne, skipneme noc na druhý jarný deň. A ešte pozriem tu na druhý jarný deň, pšenica nič, pšenica až potom štvrtý až šiestý, ty kokos, ja mám výborne, ja to mám nastavené, že 6 dní dáme, 3 dní si dáme ročné obdobie, lebo nastavovať to najveľmi dlho, no teraz je to lepšie. Tak, trávu môžeme v podstate stále kosiť, aj keď si myslím, že kosiť je tu na prvé 3 dni, alebo prvé 4 dni, dokonca aj ten prvý letný, bude ešte na dve veci. Keďže tá kráva tráva nebude dosť vyrastená, tak z nej nebude toľko tej trávy. Čiže to prie zbytočné úplne. Počkaj, si zapnem svetlo, lebo chodím tu, poďme sa rozdrbím o plocik. A neviem, kde sa tu dá vyspať. Kde je posteľ? Či tu na gauči spím? Kde sa tu dá skipnúť celá? Aha, tu je posteľ. A keď ja najprv to dám takto, na jednotku. Chcem teraz odísť, ísť naspäť, nehore. Tak, a dáme si to o 13 hodín posunúť. No, 184 euríčok minus za údržbu majetku. Pardon, ospravedlňujem sa. Takto. No, zbehneme do obchodu a nakúpime techniku za náš traktor. Zapneme si majačik. No a uvidíme, kam sa vrhneme ďalej. Určite nejaké to drevo chcem vyskúšať, hneď na tú vlečku naložiť, odviesť to na pilu, koľko za to bude peniažkov. A potom by sme sa možno mohli vrhnúť na nejaké sliepky, ovce, uvidíme. No, takže ja už som skoro pri obchode. Rovno mi napadlo, že by sme mohli tento traktor aj trošku natankovať, keďže s ním budeme pracovať teraz asi najviac, keďže je to náš jediný traktor. A mal by som si, neviem, kde to všetko zoberiem, keby kúpim aj vidly na palety, aby som to tu trošku upratal. Čiže ak prvé ten traktor natankujeme, to zdaví, koľko euríčok bude za natankovanie plnej. Tak, 138 eur. No, rovnaké jak dnešné pomery, asi keby idem teraz tankovať na Slovnaftku alebo na Shellku. Tak, traktor si odstavíme túto, vypnem ho a zbehneme do obchodu. Tak. No, ako prvé chceme čelný nakladač. A čelný nakladač chceme originál tento za ten Ursus. Dáme si ho použitý, asi v tej čiernej farbe, tá červená je moc taká svietiaca červená. Tak, a určite si kúpime niečo na tie klady, ale ja neviem, či tu niečo na tie klady aj reálne je. Lebo na to som úplne zabudol, že to je len tá pôvodná z hry. A keby kúpim niečo, čo je na... teleskopy, to tiež tu nemám. Ja som mal ten CZS
alebo jak Pek. Lenže tam toho bolo strašne veľa a robilo to bordel a polovica z toho nefungovalo. Niečo, ja si kúpim tieto vidly a necháme ich v tej čiernej farbe. Tak to použite, to kúpime. Tak a teraz by to chcelo nejakú tú vlečku na drevo. No, toto nič. Navijak, to je veľmi dobrá vec, ináč uvažoval som, či ho nekúpiť. A možno by som ho aj kúpil, lebo s ním sťahovať drevo na kopu, to je asi najlepšia vec, aká môže byť. A teraz uvažujem, či kúpiť tento vozík, tú vlečku, alebo kúpiť tento. A tento mi príde, že je, neviem, či to tak opticky vyzerá, že je menší ako tento. Že tento je taký mohutnejší a ja radšej by som zobral tento, dal ho do nejakej tej takej rozumnej farby, ako tú staročervenú, barva rávko, no tak toto určite nie, toto ani nevyzerá, je to také strieborné, toto je moc šedé, ne, necháme tam tú pôvodnú bielu, dáme to použité, 300 eur priplácam za farbu. Tak to nechcem priplácať za farbu. A kúpime to. Ešte fakt rozmýšľam teraz ten navíjak. A to by sme teoreticky mohli zneužívať aj tak, že máme dosť silný traktor, lebo tam stačí 70 koní, máme 150 či 155, tuším. Koľko máš koní náš traktor? 119. Aha, 155 tam, nechcem ho brať. 155 má tá najvyššia verzia. Čiže keby zoberieme ten navíjak a mohli by sme to drevo rovno ťahať až na pílu. Alebo k štiepkovaču a tam to štiepkovať. Ja len dúfam, že ešte keď som tu, tak rovno pozriem aj ohrady na zvieratá. Nejaký ovčín, 36 tisíc. A to je na vlnu, lebo ja chcem na vlnu, nechcem ovce na mlieko, to je rozdiel u týchto dvoch. Kurník stojí 10 tisíc, ale zase z tých vajec nie sú až také veľké peniaze, jak z tej vlny. Potom tu máme nejakú kráviu pastvinu, ale to zase kravy toho vyžadujú viac ako ovce. A kravy hlavne mlieko vám potom, tuším, že až na tretí rok, odkedy ich máte, tak produkujú. Nepamätám, jak to je s ovcami, s vlnou. Ale dajme tomu, že tých 36 tisíc to sa nedá kúpiť použité, čiže 36 tisíc potrebujeme určite. Nič, ideme si vyskúšať tento náš super traktor teraz v lese. Ja to tu všetko ponapájam. Neviem, či by to netrebalo aj poopravovať. A to už keď tak opravím na farme. Alebo to opravím tu na... Keď to mám tu na, tak to tu opravím. Opa. Tak. A mohli by sme zarobiť na tú ovčiu pastvinu aspoň trošku. Koľko ešte stojí? Sice ne, my máme aj to rozmetadlo, ktoré máme na to vápno, tak ono dokáže... No a teraz... Nie, ja si to pre istotu uložím, lebo s týmto mám skúsenosť, tak, že keď to napojíte, napojí sa to za ten traktor a nie za ten navíjak a vydrbe to ten traktor do stratosféry, bugne to hru, hra spadne. Skúšame. Výborne, funguje to. Lebo nie všetky vlečky takto fungujú, že sa dajú zapojiť aj za ten navíjak. A bohužiaľ mal som skúsenosť, skúšal som to na svojom druhom serveri, ktorý hrajem, že mi to proste rozdrbalo, dá sa povedať, celý traktor kam si do vesmíru, som letel ako Elon Musk. Vlastne on nelieta, ale jeho rakety áno. No a tu nás si dáme, chceme opraviť toto, 26 euríčok v pohode, za 5 euríčok jasné, 36 jasné, navíjak 30 jasné. Traktor za 5 euríčok doopravíme. No, ostalo nám 16 800. Neviem, skúsim ešte zobrať to hnojivo, ktoré z toho je hnojivo, to naľavo. Ešte to hnojivo, či by mi náhodou nevošlo na tú vidlu.
Viem, že tá vidla je na drevo, ale prečo to neskúsiť? O tak. Prosím. Á, som myslel, že to aspoň takto chytím. Jedine, že by som to nejak z boka. No tak teraz som si to pootáčal riadne, ale takto z boka som to myslel. Tak, ono, tá vidla je dosť široká. Teda dosť hrubá, keď to tak mám nazvať. A ono to nedokáže tam vojsť pod to proste, ne? Zbytočne to skúšam, to ono nepôjde. Tak zavriem si túto vidlu, dvihnem ju trošku vyššie, zapnem majáky a ideme naspäť na farmu, ideme tam zrezať nejaké to drevo. Uvidíme, či to budeme nakladať na tú vlečku a voziť. Najlepšie sú 6-metrové klady, neviem, či tu 6-metrové takto vojdu krásne. Ale pri najhoršom, keď tu nevojdu tie 6-metrové, tak spravíme nejaké 5-ky, lebo u tých 6-metrových je najlepšia cena asi, čo som tak skúšal. Ešte potom tie 8-metrové je veľmi dobrá cena, ale zase tam už je problém s manipuláciou, tam na to potrebujete najlepšie tie veľké harvestory, ktoré už sú veľmi drahé. Proste ten harvestor stojí 400 tisíc, používaný možno 300 bude stať. A taktiež potrebujete nejaký kamión, dajme tomu, k tomu, lebo už na obyčajnú vlečku vám tie 8-metrové klady proste nevojdu. Čiže asi to najprv vyskúšame tak s tými možno kratšími, keď nevojdu tie dlhšie, a prípadne môžeme vyskúšať ešte to napojiť za navijak a v pohode to odtiahnuť na tú pílu. Dobre, vidíme sa na farme. No, my už sme skoro na farme. A ja pozerám, že naše políčko už je trošku zelené, to bude asi tým, jak som vtedy zrýchlil ten čas. A po tej tme som si to... Všimol som si to ráno, nevšimol som si to. Nevidím tam zatiaľ žiadnu burinu, čo je dobré znamenie. Ale keď som tu takto išiel na tú farmu, tak som ešte premýšľal nad tým, že my vlastne budeme potrebovať nejakú kosu na trávu a taktiež nejaký balíkovač, lebo určite k tým ovečkám budeme potrebovať aj balíky trávy, aj balíky sena spraviť, aby na zimu sme mali. A to len tak nepôjde, tak. No, vyskúšame to, uvidíme, čo to bude. Zrežeme tu hneď prvý krom strom z kraja. Ja ho takto. A proste nevždy to ide, nevždy to chce zobrať tie konáre. Aha, to nie je konár, to je nejaký kriak tuna. No uvidíme, naložíme jednu takúto. To asi som moc dlhé dal. Toto už môže ostať. Neviem, vyskúšame to naložiť. Ja som nechal naštartovaný traktor, tyko, ksa tá nafta je drahá. Ten navijak spustíme trošku nižšie. Prepnem sa na tú lyžicu. A ja už viem, prečo som chcel palety. Ja som chcel palety na to palivové drevo. Ale sa mi teraz nechce ísť zase do obchodu kupovať paletu. A hlavne ju tam nemám čím naložiť. Jasné, klasicky som netrafil stred toho dreva. To je sranda toto, no, mňa sledovať, hlavne nakladanie tých klád, balíkov a takýchto vecí. No. Tak bude na vine tá vidla, alebo som na vine ja. A ja si myslím, že to bude tou vidlou. No hej, bude to tou vidlou. Pozerám, že to bude sranda nakladať to drevo, že ja ozaj asi radšej zvolím tú variantu, kedy to budem ťahať za tým navijákom až na tú pílu. Aj keď to je dosť nereálne. Bum. Prvá klada je tam.
Dobre, ja vypnem ten traktor, narežem trošku viac dreva. Dáme si nejaký timelapsík a uvidíme, jak mi to pôjde s tým nakladaním. Jak to pôjdem odviesť, tak som zvedavý, že koľko za to bude cena, či sa to ozaj neoplatí voziť viacej tu na do toho nášho štiepkovača. Máme to blízko. Proste by som tam len odtiahol tie stromy takto, jak ich zrežem s navijákom. Tamto by som to narezal a hneď nahádzal do toho štiepkovača a viac by som to neriešil. Uvidíme, čo sa oplatí cenovo viac.
Takže vezieme náš prvý naložený traktor, teda vlečku prvú naloženú. A ja musím povedať, že to bola katastrofa. Počkaj, tá pila je teraz doprava a potom dobrá. Musím povedať, že to bola katastrofa, lebo takto to nakladať, to nie, že by ja som bol neschopný, to tie vidly sú proste, je to vec, ktorá je v základe hry, mala by fungovať. A tie vidly sa bugujú, tie kladice z nich prepadávajú, nedajú sa chytiť, alebo keď to chytíte, tak to zase nejde von, ostane to tam jak prilepené. Alebo na druhú stranu to stlačíte a tá klada odtiaľ proste vyskočí, alebo si začne levitovať niekde okolo vo vzduchu. Nemyslím si, že to bude mapou, skôr to bude tými vidlami proste, že sú nejaké dogabané. Ja teraz neviem, kde je tá píla. Aha, tu na doľava a potom doprava a dozadu, dobre. Lebo tá píla na mape nebola, tu som pridával ja, ale ozaj nepamätám kde. A neviem, prečo tieto cesty sú takto zarastené trávou, ale je to divné. A som zdavý, koľko za to bude peniazy. Ja som nenarezal to všetky klady presne rovnaké. Rezal som to od oka. A mám pocit, že asi lepšie bude. Tuto na niekde by mala byť asi cesta. Aha, tam je cesta. Len je taká zarastená, že ju nie je vidno. No, mám pocit, že by bolo lepšie ty kokos ťahať tie klady až sem s tým navíjakom. Ušetri to kopu času a kopec mojich nervov, lebo ja ozaj som myslel, že zošedivím tu na pri tom nakladaní s tými vidlami. A najhoršie je, že nemám iné vidly, čiže som to musel nakladať týmito. Tak odpojím, no, odgurtňujeme to, Erko, 17 600. Tí kokos, takto sa verú, že oplatí. To nám určite dalo viac, než by nám to dalo za tú štiepku. Minimálne s tým nebolo toľko roboty, jak so štiepkou, aj keď vážne som teraz strávil asi 20 minút s tým, že som nakladal jednu vlečku. To ja tam hodím nejaký timelapse, zostriham to, ale stále tam bude tých 20 minút reálneho času, kedy ja som sa sral s tou vlečkou, vlečka je v pohode, kedy ja som sa sral s tými skurvenými vidlami a snažil sa to naložiť. Čiže na vine sú vidly. Neviem, uvidíme, skúsim naložiť ešte jednu, skúsim to naložiť nejak trošku viac inteligentnejšie a možno viac využívať svoj rozum a potenciál tých vidlí, ale myslím si, že tam tomu veľmi nepomôže, že tie vidly sú proste na hovno. Že sú nejaké nedomyslené a proste to drevo, no však vy to vidíte na videu, že to drevo sa cez tie vidly buguje. A keď sa to drevo cez tie vidly buguje, tak je to ozaj, že na hovno. A ja teraz zvažujem, že či nevyskúšame proste zrezať 3-4 stromy a odtiahnuť ich tam celé na tú pilu za navijakom, že koľko bude peňazí za to. Lebo ak za to bude viac peňazí, tak ja môžem proste osrať celú tú vlečku z dvojmetrovej výšky. Takto ju tu hodím do toho jazera a aj rovno s tou nakladacou vidlou na to drevo a budem to tam ťahať tým navijakom. Lebo to je určite jednoduchšie a keď za to ešte bude viacej peňazí, tak prečo nie? Pozerám, že zatiaľ žiadna burinka nevyrašila na poli. A neviem, tú vlečku nechám niekde tu na len odstavenú, nech to nezavadzia. Kľudne to dám aj tu na len takto. Však jej sa nič nestane, prepnem to na tú vlečku hlavne. Ten navíjak a môže ostať takto. Prejdem po zasilo a zrežem nejaké tu z tých väčších stromov, čo sú tu navzadu, lebo tie malé sa neoplatí rezať. Traktor nechám tu, vypni to, tak. Tieto dve pôjdu určite a ešte potom musíme nájsť nejaký jeden. Počkať, keď to budem rezať takto, padá to tamto, alebo to, uvidím. Zrežem tento, uvidím, ktorú stranu to padá, lebo vždy zabudnem.
Ono to tuším padá, tak áno, výborne. Tak, orežem to. Ešte keby to tie konáre chcelo odrezať stále. Hlavne nesmie to chytiť ten trigger rovno už na ten strom. Pozal, tak tento je riadne dlhý. Dobre, to by bol prvý. Ja si myslím, že za každým tým stromom by sme ho mali odtiahnuť niekde na nejakú kopu a potom ich napojíme až spolu. Čiže ja to teraz dám na nejakú tú kopu. Pôjdeme najprv stromy, lebo neviem, jak to je váhovo za ten náš Ursus. On je síce dosť výkonný, ale netreba to preháňať. No a tam sa ešte ukázala jedna vetva. A hlavne asi no, nemôžem ťahať tie stromy takto v celku. Budem musieť to rozrezať na polovicu, lebo s takto dlhým sa to proste nedá. To nebude fungovať. A kde bola tá vetva? Tuna? No, keby som teraz vedel, kde bola tá vetva. Dobre, ja to rozrežem niekde tuna. Vezmeme traktor. Aj by som povedal, že... Že použijem ešte tú vidlu aspoň na niečo. Takto. Že aspoň na to je dobrá. Keď chcete tie klady posúvať po zemi. Len ich šúchať, lebo ináč proste to nemá využitie. To je zabugované, jak to len ide. Navíjak si spustím takto nízko. Prepnem si to zase na tú vidlu dopredu pre istotu. Napojíme to, stiahneme to vedľa tohto. Akože aj s týmto sa treba dosť zabaviť, keď to človek chce robiť normálne. A nie úplne nahulváta, že tam ťahať proste cez celú mapu tie stromy tak v celku. No, teraz som rával, že ktorý pôjde. Tento. Tento a ja potrebujem, aby spadol niekde tam tým smerom, aby som ho tu navytiahol. A neviem, či som tam tú vetvu odrezal, alebo proste zmizla, alebo... Výborne, tak tento sa tu zachytil pekne. Aspoň pôjde orezať. Ty kokos, tak ja som jaká veverička teraz. Tak. Nepadne to? Ani keď takto ešte zrežem? Nie, to sa proste zachytilo o ten strom. Nič, natočím si tam ten traktor. Uvidíme, či to vyťahneme. Á, vyťahneme. Tak neviem, či tam najprv neodťahneme len takto 4 klady. Lebo ja som počítal, že odťahneme tam 3-4 stromy naraz. Ale neviem, či by to nebolo už veľmi. Aj takto 4 klady si myslím, že už je dosť. 2 celé stromy. A tuto som zbytočne odrezal príliš málo, ale tak... Tu na navíjak, zapoj to. Á, nie, táto je... Je trošku kratšia. To rovno môžem takto posunúť tým navíjakom, keďže ho mám dosť nízko. Nechápem, prečo sa to takto krúti. Tak a dopojíme ešte tento, tento a tento. A počkaj, on sa dá nejak povoliť to lano, aby bolo trošku dlhšie. X-kom?
počkaj, a teraz... Áno, takto. Až keď to bude uvoľnené, tak malo by to tie klady hodiť takto k sebe. Ja to musím odpojiť. Posunúť tú kladu k ním, lebo ona bude robiť čarapatu. Dá to takto trocha ďalej a snad to bude dobre. Zapojím nejakú tú strednú. Uvidíme, no. No, teraz sa to ťahá oveľa lepšie aj. Ale ten traktor nevládze, ten traktor ide 10. Ten traktor má dosť. Čiže takto nemôžeme ťahať tie logy. Tieto tam ešte odťahnem, tých 10 km za hodinu, proste ja to zvládnem nejak. Vám z toho spravím timelapsík a... Ale zvyšne budem musieť proste nakladať a ja si to budem robiť tým strihom, že naložím vlečku a ukážeme si, jak ju odvážame, nejakú tú cestu naspäť, nejaký pokec možno okolo toho. Ja si myslím, že už keď odnesieme tieto, tak na ovčiu pastvinu peniaze máme. Skôr potom bude problém peniaze na ovce, na nejaký prepravník na tie ovce a budeme potrebovať kúpiť nejaké iné vidly, minimálne paletové, niečo na krmenie, hlavne tú trávu budeme musieť zariadiť si, čiže bude toho viac, čiže aj viac výdavkov, viac peňazí budeme potrebovať. Nič, idem to odviezť a vidíme sa. Tak sme skoro na mieste. Tie klady sa takto za mnou mrvia celú cestu sprava doľava. Skáču kde chcú, robia čo chcú proste. Toto je strašne na hulvat a toto nebudem robiť viac, lebo to je hulvat. Tak. Ja to tu naodpojím. A poďme to predať. 9... Prečo sa mi zdá, že sme dostali až veľmi málo za tie 4 klády? Aj keď áno, vtedy na tej vlečke sme asi mali naloženo trochu viac ako iba 4 klády. Ale stále mi to príde málo. Nič, vidíme sa na farme. Takže som pri obchode. Rozhodol som sa, keď som došiel, predal som to drevo, došiel som na farmu. Tak som sa rozhodol, že tam nechám tie hnusné vidly. Zobral som vlečku a pravím si, že idem do obchodu. Kúpime ten občín, neviem si ešte kam ho dáme, ale to kúpime až potom. Najprv chcem kúpiť tu na palety. Kúpime dve palety na palivové drevo. Stoja 50 eur, to nie je veľa. A taktiež potrebujeme vidly na palety. Kde to mám? Nesmykové, potrebujem čelný nakladač, vidly na palety. Máme tu nejaké aj modované, to sú za Fergas natuším. Potom tu sú nejaké také paletizačné vidly. Takéto paletizačné vidly, ja neviem, ich tu strašne veľa. Bojím sa kupovať tie pôvodné zhry, lebo tie budú podľa mňa zabugované. Jak aj tá naklady vidla. A kúpim asi tieto, tu pri nich tuším aj píše Tour 3B, 12B, 16B a to je, my máme ten Tour 16 máme za našho a to kúpim normálne Factory New a farba čer, to vyzerá hrozne, také strašne svietiace tie farby niektoré sú a už asi nekúpim nič viac, mal by som teraz hlavne nahádzať tieto
palety a bolo by dobre, keby čím viac tých paliet, ešte aj tie, čo tu máme hnojivo, osivo a apno, sa nám podarilo dostať na farmu. Tú vlečku myslím, že môžem odpojiť takto, ten navíjak neviem, na čo som bral. Už som ho mohol nechať na farme, lebo zbytočne ho ťahám zo sebou hore dole. Napojíme si tie vidly. Na autých videl. A nedá sa nastaviť šírka toho, jak ďaleko sú tie vidly od seba. A to je najväčšia somarina toto, lebo tie palety sú úzke. A ja tie palety teraz jak mám nakladať? Dobre, tieto by možno šli. Tieto teraz odsuniem len tu na nábok. Ja chcem vedieť, ako budem nakladať tieto palety. Čo to mám brať? Takto? Dám dve palety vedľa seba a takto to bude. Ide to, hej. Nevravím, že to nejde. Ide to. Len otázne je, či mi takto aj dve vedľa seba vojdu tu na návlečku a ja už teraz vidím, že proste nevojdu. Ne. Kde dopredu? Aha, my vpredu máme ťažné. No a toto takto nemôžem. Proste potrebujem poriadne vidly, toto je somarina. Asi ozaj budem musieť siahnuť po nejakom mod peku, kde sú aj vidly. Na druhú stranu neviem, či s týmito vidlami proste neprežijem ešte tých pár dní, než vyjde nový farming. Lebo sa vrhneme na nový farming a proste tieto vidly nech si tu žijú svoj vlastný život. Ako náhle vyjde farming 22, tak ja prestávam s touto sériou a začíname s farmingom. Príde mi zbytočné, že by sme mali ťahať obe série. Hlavne ja teraz som na PN-ke, čiže mám čas na to, aby som natočil aj každý deň alebo každý druhý deň video. To už záleží len od chuti, lebo nechcem nič robiť na silu. Nerobím to pre peniaze, ale proste zo zábavy. Nemám to jak full-time job, jak niektorí. A takto by to tam tak nešlo? Tak akože tak... Nie, toto nechcem. Ale keď už pôjdem zase do práce, tak to vidím na nejaké to jedno, dve videá týždenne, aj záleží podľa toho, aký budem mať týždeň v tej práci, lebo keď človek máka, tak nie vždy potom má chuť si sadnúť za počítač a hrať hru a jak vravím, ja nechcem nič robiť na silu. Ono to na tých videách aj potom je vidieť, keď niekto niečo robí na silu, že to je také len nútené a väčšina z tých youtuberov a podobných ľudí to robí len kvôli tomu, že mám z toho proste peniaze, mám z toho nejaký príjem, tak hoci sa mi nechce, tak to budem robiť. Len bohužiaľ to potom v tých videách aj je brutálne cítiť, že to robia na silu. Takto som si to teraz vylial svoje srdiečko. No a keďže ja ešte mimo práce mám proste iný jobík, svoj jobík a mimo to sa snažím tráviť čas s kamošmi a tak ďalej, tak to je také dosť ťažké a uvidím, či mi to vôbec vydrží, že by som proste točil aj dvakrát týždenne, uvidím, či to nebude len raz týždenne, podľa chuti, podľa ohlasov, lebo vážne nechcem sľúbiť niečo, čo by som nedokázal splniť a dodržať. Teraz neviem, či dám takto tu na dozadu na húvata. Je tam gurtňa, vydrží to. A tú poslednú vezmem na vidly. Musel som už kúpiť tie paletizačné vidly, lebo nechcel som tu nechávať tie palety zbytočne zavázať. A tie palety na palivové drevo využijeme
jak ostali tie kmene stromov dole. Wo. Dobre, tieto vidly sú šmikľavé. Haló. Vidly. Spolupracujte. Tak. Oni sa nedajú viac preklopiť, to preto robí. A čo som chcel povedať? No hej, že tie palety na palivové drevo využijeme v tom, že jak nám tam ostali tie kmene tých stromov, tak ich v podstate narúbeme, nasekáme do tých paliet a predáme to na palivové drevo. Za prvé sa zbavíme tých koreňov stromov, neviem, jak to ináč mám nazvať, pňov, tých pňov sa zbavíme. A môžeme tam potom pohrať a využiť to na pole, alebo proste, no síce pohrať to musíme tak či tak a zasiať tam trávu, aby sme mali proste trávičku pre ovce a pre nejaký dobytok potom. Ale za druhé môžeme z toho ešte nejaký ten peňaz vyťažiť, na čož keby použijeme tieto, čo sú tu odstraňovače tých pažezov, tých pňov, tak tam z toho nemáme nič, dosť často sa to buguje, že ten peň nejde odstrániť, musíte si uložiť hru, vypnúť ju, zapnúť naspäť tú uloženú hru a vtedy vám ten peň ide odstrániť a pri ďalšom sa to môže stať zase a musíte to opakovať a je to také dosť zdlhavé a dosť na hovno, keď to mám takto rovno povedať. Tú vlečku. To čo sa stalo? To jak sa stalo? Však som nišiel. Tú vlečku som myslel, že vypojím tu na. Mne to robí ten navíjak. Lebo mne to išlo ovládanie na navíjak. Tú vlečku by som mohol tak nejak rozumne zaparkovať tu na kraj. Vyberiem z nej tie palety z hnojivo. Haló. Toto mi nerob. Však pri obchode si toto nerobila. No nič. Nejak to odtiaľ vyberiem. Aj keď už teda zase mi to hádže na ten navíjak. Aj keď už teraz vidím, že to bude na hovno. Aha, a tak to môžem pošťuchnúť tú lečku trošku vyššie. Tak, naberiem to, výborne nebuglo sa to, aj keď to tak vyzeralo. Zháčem tie palety tu na nábok a ideme poodstraňovať tie pne, tie pničky naše. Tak, trošku to posuniem. A uvidíme, možno by som aj nejaké stromy mohol tak trošku posekať na to palivové drevo, aby sme mali plno toho palivového dreva. A uvidíme, koľko nám to zarobí. Viem, že pod ten shelter, kde je to predajné miesto na to palivové drevo, tak tam sa vojdu maximálne tie 4 palety a potom musíte čakať, než sa to drevo v podstate predá odtiaľ. Vám to peniaze dá, tuším, hneď, keď tam to drevo donesiete. Ale potom, aby ste tam mohli doniesť ďalšie drevo, tak musíte čakať nejaký čas, aby to v podstate z toho shopu, aké by oni predali to palivové drevo. A vypnem ten maják, lebo už ma začína dosť iritovať. Chcel by som nejak tak inteligentne napojiť tú vlečku. Tak, cúhnem si to. A zase vravel som, že pôjdeme narezať nejakú tú vlečku, dve dreva a robím niečo iné, čiže to je taká klasika u mňa. A vyberieme si tú sekeru a jak to funguje. Je tu nejaká nápoveda? Aktivovať ručný stroj. Aha, tak ono to hádže do toho, len na jaký to má trigger, jak ďaleko to dostane. To zase nebudem, to neviem na jakú diaľku robiť, tak.
to dávať čím bližšie k tým pňom, aby to... Ja nemám taký pocit, že... Too big, akože čo je na tom veľké, však to je obyčajný peň, ale dobre, skúsim ho takto ešte prerezať. Ešte ho prerežem, tak toto bude určite nejaký bugnutý strom. Ja dúfam, že vo Farmingu 22 tieto blbosti poriešia. Tubík. Lenže aha, my to môžeme takto proste cez tú hlinu rezať a neviem, to je totálna kravina. Teraz to už... Stále mi to tam niekde ukazuje ten log, ale... Dúfam, že ostatné pôjdu odstrániť normálne a hlavne, že to tam nebude hádzať nejaký problém. A mám taký pocit, čím som ďalej, tak tým dlhšie to akoby trvá, než ten peň zosekám. Čím som ďalej od tej vlečky, že čím som bližšie, tak tým rýchlejšie to ide. A toto čo je? Alebo čím je ten peň väčší, tak tým dlhšie to trvá. Jak to funguje, toto ozaj netuším. Tak, presuniem ten traktor, dám ho zase niekam. Tu na možno. Tu ma takto doprostred vysekáme tepenie okolo. Toto bol nejaký len odrezok zo stromu. No a do toho dreva nemáme veľa. Ja som čakal, že z toho bude z tých pňov viac. Tak to asi, aby som aj potom nejaký strom zrezal na to, aby bolo to palivové drevo plné, aby bolo čo predávať. Je tu niekde jeden, to si pamätám. Tak a potom je tu na... Ale to asi dám tú vlečku bližšie, aby som aj proste tieto, čo to mám, tie konce stromov, tenké, čo sa neoplatí predávať. Tak aby som ich nasekal. A ešte by som asi mohol tento strom tu na dať dole.
odvezieme to a na dnes skončíme. Už ten ovčin ani nebudem kupovať. Ten ovčin, prhneme sa na to v ďalšom dieli. Ja si zatiaľ rozmyslím, že kam ho dáme, tak aby to bolo čo najrozumnejšie. Možno aj tu, aby sme ho niekam mohli dať, jak sme tu vyčistili ten priestor. Upraviť trošku nejak terén, proste to vymyslieť to, aby to bolo dobre. Vyhrať sa s tým. A ešte stále nemáme plno. To je... A dobre, pôjde tento. Ja už sa nechce s tým vymýšľať. Takto smerom k tomu traktoru, k tej vlečke to zrežem. Vysekám ten pník. Narežem to takto na nejaké dvojmetrové, posekám to. Možno dosekám len. A teraz rozmýšľam, či sa mi to oplatí za celé. Že či keď nasekám tie spodné, tak či náhodou aj nebude dosť. Ale asi nie, to si nemyslím. No, lebo teraz máme asi jednu plnú. Ty kokos, koľko tam toho dreva vojde? To stále není plné? Počkaj, no tak... Tu už odtiaľ nebudem rezať, idem nejaký tam ten malý zrezať. Alebo tento tu na napríklad, čo tu tak špatí na tej lúke. Hneď tamto, tamten. Počkaj, to ešte je náš pozemok. Aj tamto ešte je naše. Čiže tu by sme to mohli využiť skôr na to, aby sme tu kosili, pestovali trávu. Alebo to je jedno, hoci čo tu zasadíme, tak to bude lepšie ako toto. Tak takto som ešte stromy nevidel rezať, ale vo farmingu je aj toto možné s tou fyzikou, ktorú tu máme. A stále to nie je plné. Ja ešte pozriem, či tento a ten... Tento ešte bude, to bude nejaká tá hranica nášho pozemku možno. A na tomto pozemku už nemáš prístup. Čiže k tomuto pozemku nemáš prístup, čiže toto už nie je moje. Čiže len potiaľ. Tak nejaký tu nad malý... Jak sa mi bugla tá kamera. Možno nejaké tieto pažezy od našich bratšú Čechú. By sme mohli dať dole. Ešte máme tu nejaký ten pažez. Ešte tu na kde si som rezal strom, ne? A tu na. Neviem, jak ďaleko. Á. Teraz už mi to napísalo, že som ďaleko od tej palety. Čiže to predsa len má nejaký range a nejde to len takto sekať na nejakú diaľku. A ja mám pocit, že poodrezujem tu iba tie konce tých stromov. Teda z koľkých to vyjde, nasekám tie konce. Je to plné? Jak zistím, či to je plné? Tak nič, ideme to predať, ono to vyzerá byť plné. A dúfam, že za to budú poriadne peniaze. Najhoršie je, že ten shop je až hore pri obchode. Tak a sme skoro tu na. A ja som ozaj zvedavý, koľko za to palivové drevo dostaneme. Lebo ak to bude málo, porazí. No, 14 000. A vošla tam jedna paleta? No takto túto vlečku nechám tu na. A potom zas, keď prejde nejaký čas a uvidíme, že sa to vyprázdnilo, tak to predáme, ja neviem. Ja som myslel, že tam toho vojde, že vojdu 4 palety a možno za... No, výborne. A možno záleží od toho, jak veľmi sú tie 4 palety naplnené. Že toto som mal málo naplnenú paletu. A ja už keď som tu na, ja by som mohol zbehnúť do obchodu
Lebo my budeme potrebovať nejakú prepravnú vlečku na zvieratá. A tá by sa mi možno dala zapojiť ešte aj za ten tajfún, za ten navíjak. Čiže by sme mohli rovno mrknúť na to, lebo tam myslím, že z tých kosačiek na trávu a z tých obracačiek, riadkovačov a zberačov a podobných vecí nezapojíme za tajfún nič v podstate. Vypnem ten maják, lebo už ma zás nervozňuje. Ideme pozrieť, čo tu máme. Či máme nejakú takú rozumnú vlečku na prepravu zvierat. Takú malú. Ovce tam vojdu dve, tu na vojdu ovce 8. Tu na zase vojdu 4 ovce, no ja by som asi radšej siahol po tejto. Dáme tam mitasy použité. Máme to aj maják. Chcem dávať 100 eur za maják. Takže keď mám priplatiť 2000 eur za kolesa alebo 100 eur za maják, tak nepriplatím ani jedno. Vybavené. Šetríme, kde sa dá, budeme potrebovať peniažky na ovce. Jaký je ošuchaný ten vozík, ty kokos, čo v ňom vozili? To určite neboli ovce nejakého rozúreného býka. Dobre, ja to vezmem, vrátim sa naspäť na farmu a ďalší diel by sme mohli sa konečne vrhnúť fakt na ten ovčin. Ja skúsim vymyslieť, kam ho dať, aby nám to dobre zapasovalo i do tej mapy, aby sa tam dobre pracovalo okolo toho, aby sme si zbytočne nezničili nejakú pôdu na to, aby sme tam mohli radšej dať pole. A ja vám ďakujem, keď ste toto video dopozerali až do konca. Dúfam, že od minula som zlepšil aj čo sa týka grafiky, že to už nie je také rozpixelované, snažím sa to točiť v tom Full HD-čku a na 30 fps, lebo YouTube viac fps nepodporuje. A taktiež som trošku sa snažil pobustovať mikrofón, trošku to doladiť. Tak dúfam, že už aj ten zvuk bude o dosť lepší, lebo naposledy ten zvuk bol taký, ako keby som proste, ja neviem, šepkal niekde v tunele. Ale bol hrozný. Ešte raz, lebo už som zase odbočil. Ak ste to video to pozerali až sem do konca, tak vám ďakujem. Určite zanechajte nejaký komentár, nejaký lajčík, či vás to bavilo, či vás to nebavilo, jak moc sú na piču tie vidle. Každý komentár, ktorý potvrdí, že tie vidle sú hrozné, ma poteší. A vidíme sa na budúce. Čaute.